Tak teraz si predstavíme zariadenie od firmy Eken pod označením M002. Je to 7-palcový tablet, procesor VIA 600 MHz, 128 MB RAM, 2 GB internej pamäte s Androidom 1.6. Má 1,3 megapixelovú kameru, zapínacie tlačidlo, to je asi všetko, čo sa nachádza na prednej strane. Poďme sa pozrieť na spodnú stranu, čiže napájací konektor, to je asi mikrofón, výstup na slúchadka a konektor na prepojenie s počítačom, ktorý nie je to nejaký štandardný USB mini alebo podobný, čiže budete potrebovať špeciálny káblik na prepojenie s počítačom. Ďalej tu máme mini SD kartu. No a to je asi tak všetko, čo sa na tomto zariadení nachádza. Nemá žiadne ďalšie tlačidlá, čo môže byť dosť problém pri ovládaní tohto zariadenia. Na zadnej strane tu máme otvor na reproduktor, je to plast. Takže asi takto nejak vyzerá.